Vitajte pri druhej časti nášho dielu na káve s Ľubkou. A Barbie. Pohodlne sa usadte, spravte si kavičku, dajte si vodu a poďte si dneska vypočuť naše príbehy o tom, ako sme sa spoznali s našimi mužmi. Počúvaj ma, ty si mi vravela, že teba nasral dneska tvojči. A hneď dneska ráno. A jak to? Čo urobil? No, to si predstav, že hovorím mu, nenechávaj na kuchynskej linke nožík. A jasné, že keď som prišla do kuchyne, tak tam proste bol ten nožík namazaný s maslom. Áno, to máš jak ponožky pri posteli, Presne. alebo špinavé prádlo vedľa koša na prádlo. Presne. Ale na margo toho, že sme spolu 20 rokov, tak už som si zvykla. No a ty si mi chcela položiť tiež nejakú otázku. Chcela by som sa ťa opýtať, ale keďže sme spolu už 20 rokov, tak už som si zvykla. Teba to ešte len čaká, tak nám Barbie povedz, koľko si ty s tvojim Lackom. No, my inak vôbec nemáme taký, že dátum, odkedy sme sa dali dokopy, ale reálne sme spolu 5 rokov, že sme spolu, ale týmto inak pozdravujem Heňu, po ktorej svadbe sme sa spoznali a odkedy si pamätám ten dátum, že odkedy sme sa stretli a aj Veľku a Peťa, čaute, pretože vďaka ním sme sa spoznali. Ale tým, že my sme mali burlivé obdobie na začiatku, tak fakt nám je už teraz strašne dobré. Mňa dneska práve nenasral, ale máme také momenty, že sa nahneváme navzájom, aby nás zase nevyblokoval YouTube kvôli nejakým škaredým slovám. Áno. No ľubí, ale jak to dávate 20 rokov? Proste, jak sa to dá? Povedz. 20 rokov je strašne dlhá doba a mala som sladkých 18 rokov. Keď som odišla od mojej prvej životnej lásky, to som si samozrejme myslela, že je to moja celoživotná láska, bol to môj prvý priateľ. Chápem. Ktorý bol inak mimochodom z rovnakej dediny ako si ty, ale čo bolo, to bolo. Ako bývam tu a teraz. Áno, presne. Ale chcela som povedať to, že keď si proste s nejakým človekom, ja som sa s mojím mužom spoznala veľmi mladá. Bola som rozjedená, myslela som si, že mi patrí celý svet. Klasicky to tak býva. Sme sa na jednej u nás diskotéke v Trnave, kde som sa strašne opila a on ma jednoducho nejakým spôsobom doniesol domov, vypýtal si telefónne číslo, ale v tej dobe som ja mala 18 rokov a on je o 10 rokov odo mňa starší. Vtedy som Nie je to inak u vás problém, že je o 10 rokov starší? Nepociťuješ to? Nie. Ale vtedy som mala taký pocit, že je strašne starý a vôbec není môj typ a je vysoký a proste bola som veľká hviezda a myslela som si, že teraz sa celý svet so mňa oshre, lebo som išla. No, ale na margo toho by som chcela povedať, že mali sme veľmi pekné obdobie, aj zlé, aj choroby, aj šťastie, aj sme boli, také situácie sme zažili, že či finančné, či zdravotné. Takže týmto by som chcela povedať, že pokiaľ je vo vzťahu úcta, rešpekt a zvykneš si na toho druhého aj s tými chybami, ale pozeráš sa na neho takými očami, akými by si chcela, ako sa on pozerá na teba, tak sa to zvládnuť dá a po dlhých rokoch sme si spravili našu malú dcerku, takže to nás ešte viacej spojilo. Vôbec sa nehádame. Koľko ste boli spolu a po akom čase ste mali dieťa? No boli sme po 15 rokoch zhruba. Aj som bola odsťahovaná, aj som bola prisťahovaná, aj som bola rozídená, aj som išla na rande s druhým mužom, ale proste nejakým štýlom. Vždycky ten môj muž za mňou stál a vždycky mi robil ten môj tieň. Vždy je to tak, ako to má na konci dňa byť. Takže toto je môj príbeh s mojím ľudkom a dúfam, že budeme spolu už, jak sa hovorí, klišé na veky. Ale veľmi by som chcela, aby sme spolu zostali, pretože sme teraz jedna super rodina. On je úplne iný typ ako ja. V živote by takto nevystúpil ani na kameru. Ale možno, keď som bola mladšia, na to som chcela nadviazať Barbie, že mi to vadilo, že je taký tichý a že je opak mňa. Ale strašne to teraz oceňujem, pretože je ten, ktorý je v našej domácnosti kľudný a tvorí takú tú pohodku, harmóniu a ja som práve ten živel, ktorý to celé okoreňuje a hučí a hučí a keby sa máš rozhodnúť, že či u vás platí viac, že protiklady sa priťahujú alebo vrana k vrane, tak čo si vyberieš skôr? No my sme práve tie protiklady, keďže on je úplne iná aj povaha, aj celkovo ináč vníma svet ako ja, pretože vrana k vrane v našom prípade není pravda, lebo ja som
človek, ktorý je veľmi suverénny, otvorený a on je skôr taký ten introvert. To nás robí proste. Teraz si naozaj dovolím povedať, že sme na pevných základoch, preskakali sme si cez COVID a veľmi by ma mrzelo, keby nám to nevydržalo a budem robiť všetko preto, aby sme s malou tvorili tú rodinu a aby sme dali pevný základ aj rodiny. To je krásne, akože veľmi pekne si to povedala, áno, fakt, klobúk dolu, lebo o tomto majú byť vzťahy. Tá láska je podľa mňa už v úplne inej forme medzi vami po 20 rokoch, ako medzi niekým, komu práve ten vzťah vzniká, ale čo mňa prekvapilo, bolo vedieť o vás to, že nie ste zobratí. Že bez ohľadu na to, že či ste alebo nie ste, že pre mňa fakt som akože bola z toho prekvapená a možno sa to patrí povedať, pretože veľa žien necíti práve istotu a napríklad ja som to tak asi mala, tým, že sme neboli zobratí. Že pre mňa ten pocit manželstva aktuálne je už naozaj taká vnútorná istota, pokoj a stabilita. Že bojovala si ty niekedy s týmto? Nie, nikdy som s tým nebojovala a Ľudko bol práve ten, ktorý by do tej svadby aj išiel, ale ja som veľmi slobodný človek duchom a nijak to nevnímam, či som jeho manželka alebo jeho manželka nie som. A bohužiaľ, veľmi často sa stretávam aj s tým, že ľudia sú spolu 10 rokov, zoberú sa a do roka sa rozvádzajú, čo samozrejme nemusí byť pravda, ale nijak necítim, že by som bola o niečo ukrátená, alebo moja rodina, či sme spolu zobratí, alebo spolu žijeme ako pár a tvoríme fakt. Máme to postavené už v týchto rokoch na pevných základoch. Teda takto to vnímam ja. Áno, akože určite. A tým chcem podporiť, preto som na to nadviazala, že chcem tým podporiť aj iné ženy, ktoré to nemajú a že proste tu máte babi živý príklad, že naozaj sa to dá. Hej, že pokiaľ fakt ten vzťah stojí na pevných základoch, je to úplne jedno, ale dôležité sú naozaj vybudovať si tie základy a tým, že vy ste naozaj prešli hocičím, tak akože fakt v dobrom aj v zlom u vás platí úplne, že bez výnimky. Ale ja by som chcela, Barbie, aby aj ženy vedeli to, že pre teba je napríklad manželstvo úplne posvetná vec, pretože viem, že to je pre teba posvetná vec. Povedz mi, ako si sa ty dostala na základe tvojho manžela sem k nám do Trnavy. No áno, ono to bol pre mňa taký príbeh osobne, že ja som vždy túžila, môj životný sen bol mať, alebo bola predstava, že svadba, dieťa, dom. My sme to zobrali, že úplne z iného súdka a z opačného konca, pretože po nejakom pol roku nášho spoločného žitia a vzťahu sme sa rozhodli, že jednoducho nechceme platiť nájom niekomu, ale že chceme niečo vlastné a že teda ideme do domu. Veľmi jasne sme si na začiatku odkomunikovali, ja som mala proste aj predchádzajúce skúsenosti aj skrz kamošky a tak, že veľmi jasne sme to mali odkomunikované, že pokiaľ by sme sa rozišli, tak v tomto dome ostáva Lacko, pretože na neho sme brali aj hypotéku. A pretože proste my sme tento dom prerábali vlastnými rukami, on do toho investoval kopec svojich nervov, času a pre mňa by bolo strašne nefér, aby som tu potom ostala ja. Teraz už keď sme manželia, je to samozrejme už iné, áno, a máme dieťa a toto bol dom, ktorý sme prvý našli, boli sme v tomto jedinom dome sa pozrieť a tak sme si povedali, že ideme do toho, že veľmi nás tu očarilo prostredie aj všetko. A tým, že mne bolo úplne jedno, kde skončím, pre mňa bolo naozaj podstatné, že s kým tam som, tak som si povedala, že áno, ideme do toho. Tiež sme mali aj takú fázu, že som sa proste zbalila a odišla som počas toho, ako sme tento dom prerábali. Ale Lacko ma musel presvedčiť o tom, že naozaj to so mnou myslí vážne. Bolo to cca po fakt asi roku a pol toho nášho vzťahu. A vtedy to som povedala mu, že je to akože jeho posledná šanca, ktorú mu ja dávam. Áno. A odvtedy sa strašne veľa vecí zmenilo. Myslím si, že obidvaja sme sa zmenili. A potom ja neviem, už ani po roku a pol ďalšom, kedy sme vedeli, že áno, chceme byť jeden s druhým akože do konca života. Ja som čakala, že príde prsteň. No lenže ma viacej prekvapil pozitívny tehotenský test. To bolo pre nás prekvapenie, nebolo to úplne nejaké čakané.
ale veľmi dobre nás to, akože v pozitívnom slova zmysle nás to prekvapilo a narodila sa nám naša dcéra. Tým, že ja som party žena, tak som si chcela vlastnú svadbu užiť. Vedela som, že organizácia veľkej svadby, akú sme mali, nebude trvať týždeň, takže sme sa rozhodli, že sa vlastne zoberieme až potom, ako sa Julia narodí. Počas tehotenstva ma požiadal o ruku, zasnúbili sme sa a vedeli sme, že proste potom sa narodí bábätko a potom začneme riešiť svadbu. Takže áno, svadba bola pre mňa vždy dôležitá, aj to hovorím všetkým svojim kamoškám, že bola pre mňa dôležitá, ale naozaj skrz to, že viem, že proste strašne veľa vzťahov a partnerov, pokiaľ sa niečo stane a nie sú zobratí, mávajú problém, či už v nemocniciach, či už proste s papiermi, čo sa týka dedičstva, alebo ako si rozdeliť majetok, hej, že áno, je to problém aj u manželov, nebudeme si predtým proste zakrývať oči, ale akože pre mňa je tá svadba naozaj osobne tak niečo, že naozaj ma to tak akože utvrdilo v tom, že som správne, som dobre a som na poriadku. Áno. Že ja som to potrebovala mať a mne napríklad vadilo, že Julia má iné meno ako ja. Áno. Hej, že oni dvaja sú jednotka a ja som proste mimo. Preto pre mňa bola naozaj tá svadba dôležitá, aby proste sme už boli jeden tím, aby sme boli vnímaní ako jeden tím a naozaj aj to slovo, že rodina, pre mňa dostalo troška iný zmysel, ako naša rodina my traja. Pre mňa dostalo troška iný zmysel, keď už sa všetci aj rovnako voláme. Áno. Hej, že mne toto vadilo a proste bolo to pre mňa komplikované tým, že proste s malým babetkom chodíš non-stop po doktoroch. Pani Dubeňová, Gašparová, akože Juliu stále nejak podpisovať, keď som niečo s doktorkou mailom riešila, hej, že nikdy som nevedela, akým menom sa podpísať. Každý mi tu aj tak hovoril, že pána manžela, neviem čo, čiže v tomto to bolo pre mňa oveľa jednoduchšie a ja niekedy som mala potrebu stále vysvetľovať, ale tiež som asi dozrela na to, že ja nepotrebujem nikomu nič vysvetľovať. Presne. A takto asi máš aj ty aktuálne, že proste nejak si a tak, ale pre mňa je to taký ten vnútorný pocit pohody. Samozrejme, každý to vníma inak a je to úplne v poriadku. Podľa mňa aj postoj taký, ako mám ja, že necítim sa nejak menej hodnotnejšia ako žena, ako keď nie som zobratá, teda vydatá, ale je to úplne v poriadku a ja sa dokonca aj stotožňujem s touto myšlienkou, že dieťa má možno iné priezvisko, ale stále sa zhodneme na tom, že najdôležitejšie je to, ako sa k tomu vzťahu proste staviaš, ako sa k tomu stavia tá druhá strana, ako sa k sebe správate a to vytvára tú rodinu, ale stotožňujem sa s tým názorom, že naozaj tak vnútorne alebo duševne si človek povie, že som niekoho manželka a manžel. Takže s týmto úplne súhlasím. A my si to akože strašne užívame, keď sa oslovujeme navzájom, že no čo ty môj pán manžel, aký si mal deň, hej? Alebo no čo ty pani manželka, že už nemôžeš len tak odísť ty beťar, hej? Alebo ty beťarka, že je to fakt super, ale presne, že každý nech sa cíti dobre ako je, ale dôležité je to, čo vy dvaja máte medzi sebou, čo máte doma a že viete o sebe, že máte istotu proste jeden v druhom, bez toho, že máte papier, ako sa to moderne nazýva, alebo nemáte, lebo to manželstvo vám nezaručí, že ten vzťah bude dobrý, hej? Ten sobáš v tom kostole alebo na úrade. Vždy na konci dňa je to aj tak len o vás dvoch proste. Či chcete, alebo nechcete. Takže... Úplne s týmto Barbie súhlasím. A počuj, Ľubka, ešte mi povedz, že koľko si mala pred Ľudkom vzťahov? Veľa? 1. Vážny. Áno, 1 od mojich 15 rokov do mojich 18, tak prelom 19. Áno. Dobre, ja som mala tiež jeden vážny, akože tiež to bolo od 17-18 rokov a trval skoro 6 rokov. Inak keď si hovorila o tom, že ste s Ľudkom ako oheň a voda, alebo teda protiklady, u nás to tiež platí v určitých veciach, nie úplne vo všetkých, preto som sa ťa pýtala na tú vranu a tie protiklady, lebo u nás je to niekedy tak a niekedy tak, že v niečom sme protiklady totál, ale v niečom sa úplne, že zhodneme. A to sa mi páčilo, aj keď sme zariaďovali dom, že my sme nebojovali so sebou, že sivé dvere, biele dvere. Nie, obidvom sa nám páčili rovnaké veci, že fakt môj Lacko si dal 3 podmienky. Drevená podlaha, veľká americká chladnička s ľadom a ty kokso, a čo bola to tretia?
a neviem už ani, čo bola tretia, ale toto boli jeho dve podmienky. Všetko ostatnému bolo jedno, Áno. ale všetko sa mu páčilo. Hej, že vždy sme sa na to museli zhodnúť. A asi niečo chceš povedať. Chcela som ešte dodať to, že my sme hlavne sme teda v tom odlišní, že pre Ľudka je strašne dôležité, za čo som mu veľmi vďačná, že pre ňoho je priorita sa postarať o rodinu, aj z finančného hľadiska, aj keď ja proste zarábam, ale na marko toho som chcela nadviazať, že nech si v akejkoľvek situácii, vždy si vyber toho partnera, či sa za neho vydáš, alebo budeš s ním žiť, takého, ktorý sa postará o teba, o tvoje deti, možno aj deti, ktoré máš z iných vzťahov a nikdy nedovol, aby ti proste muž alebo žena, ten partner, ťa chceli prerobiť, ťa chceli proste dať na svoj obraz, pretože veľmi často teraz počujem aj také veci, že sa po 20-30 rokoch ľudia rozchádzajú. Si sa ma opýtala, že ako môžeme byť spolu 20 rokov, tak nadviažeme na to, že možno je to aj kvôli tomu, že niekto si povie, že si to nevie predstaviť, ale je to hlavne preto, lebo pre mňa žiadny muž nebol, aj keď som bola rozidená s mojím Ľudkom, tak žiadny muž nikdy v živote pre mňa nebol na prvom mieste. Vždy som si vážila samu seba a môj Ľudko je presne ten typ, že pre ňoho je žena niečo tak posvetné, že jednoducho on sa vždy za mňa postavil. Či to bolo v súkromí, alebo to bolo vonku, alebo to bolo v rodine, jednoducho pre ňoho je žena a teraz už aj ako matka, proste svetiňa, bohyňa, ktorá je úplne tým pilierom a teraz čím on je starší, medzi nami je 10-ročný rozdiel, to vidím, že jednoducho on chce mať kľud, chce mať pohodku, aj keď ja som taká, aká som, že som taký živel. Áno, jak mi hovoria v robote vychrica. Áno, ale podľa mňa je to takéto korenie. Áno, že jednoducho on je veľmi kľudný, pokojný, ale proste ja som zase taký ten blázon, čo donesie do tej našej rodiny taký ten smiech, takú tú eufóriu a to nás dáva dokopy. A to si dovolím povedať, že je Barbie aj u vás. Áno, je to tak aj u nás. U nás práve, že je väčší vtipalek Lacko, že on, keď je v rámci svojich, tak vie veľmi púšťať akože perly, ale zároveň ja som presne ten extrovertnejší typ, že on je viac ten hlbavý, buďme doma a tak, ale aj napriek tomu, že je taký, že introvert pred cudzími, nerobí mu problém a je stotožnený s tým, čo robím ja. Že ma vôbec za to nesúdi a naopak ma v tom úplne, že podporuje a preto ja som dneska tam, kde som. Že za toto všetko naozaj vďačím úplne, že jemu. A ja si myslím, že týmto to aj môžeme uzavrieť, že máme skvelých mužov, sme za nich radi a nevieme si to bez vás, chlapi milovaní, predstaviť, aj keď nás seriete, ale určite aj my hneváme vás, musím používať teda slušné slova. A chceš ešte ty niečo dodať nakoniec? Chcela by som dodať iba to, že keď si budeš vážiť samu seba, či si muž alebo si žena, vždy sa dávaj seba na prvé miesto a keď už si v tej pozícii ženy a matky, tak zapamätaj si jedno, že keď je tá mama v pohode, tak je v pohode celá rodina a nikdy sa nenechaj prehodiť na stranu niekoho druhého. Presne tak. A budeme radi, keď sa s nami podelíte vy o skúsenosti s vašimi vzťahmi alebo čím ste si prešli. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Čavelo. Čaveno.